Sme z toho naozaj radi, pretože máme v tejto chvíli pocit, že by to mohlo byť garanciou plynulého pokračovania, kvalitného pokračovania stavby a v zásade získania určitého časového náskoku tak, aby ten sklz nebol veľký. Súčasťou tejto skupiny dodávateľov sú jednak tí, ktorí boli aj na druhom mieste tej samotnej súťaže, to znamená spoločnosti Invest a Metrostav. A do tejto skupiny sa nám podarilo ešte dostať spoločnosti Skanska a Strabag a Hornex. Ak teda všetci ovládame to poprvýkrát, čo sa tieto spoločnosti objavujú na jednej stavbe pokope, čo bolo predovšetkým prejavom toho, že sme chceli, aby vlastne tá stavba bola zachránená, mohla pokračovať ďalej a nabehla na nejaký štandardný termín. A my sme boli veľmi radi, že takúto odozvu to malo u týchto spoločností, že sami cítia, že chcú prispieť k tomu, aby v zásade takýto rozhodujúci infraštruktúrálny projekt mohol pokračovať. Čiže týchto 5 spoločností sa bude zúčastňovať na dostavbe. V tomto prípade však platí, že tá bezpečnostná základňa je prepojená aj s tým vlastne ďalším vrcholom, lebo tam je nejaká infraštruktúra, ktorá je spoločná a preto vlastne ten základ tej bezpečnostnej výstavby bude pokračovať v rozmere hrubej stavby, shell and core, to znamená aj s uzavretím a s hlavnými infraštruktúrálnymi časťami nemocnice. To znamená to, čo vlastne musí byť objednané, aby mohla byť včas nejakým dokončená, pretože výroba takých vecí ako transformátory a hlavná elektrická infraštruktúra trvá 12 a viac mesiacov. Čiže keby sme to odložili na tú samotnú súťaž, tak by sme sa dostali ešte do väčšieho omeškania. Takže to bude časť tejto zmluvy, ktorú dneska sme uzavreli, bude sa týkať shell and core a hlavných infraštruktúrálnych častí, vrátane nejakých ciest. A potom tie stavebné práce samotné, celkové, pôjdu do novej súťaže, ktorú vyhlásime tento týždeň. Zmluva, ktorú sme uzatvorili, je uzatvorená na 259 miliónov a tá ďalšia súťaž bude zhruba asi na nejakých 280 miliónov ako tá predbežná hodnota zákazky, čiže súťaž môže ešte vyprodukovať inú cenu, samozrejme, ale do tohto pôjdeme s tou súťažou, kde stále sme zhruba v tom rámci tej pôvodnej predbežnej hodnoty zákazky, keď sa vyhlasovala súťaž ako celok prvýkrát.